Pokojných dorastencov Dnipra okradli priamo v ich vlastnej kabíne. Zlodeji im pobrali výstroje za tisíce eur, ktoré budú mnohým v tejto sezóne chýbať. Správca štadióna má podozrenie, že so zlodejmi mohol spolupracovať niektorý z hokejistov a svojich kamarátov. Chlapci nevedia, kto z nich by bol niečo takého schopný. Mladým hokejistom ešte ani nezačala poriadne sezóna a už majú poriadny problém. Niektorým z nich totiž zmizla výstroj priamo zo šatne. Hokejové korčule, gate, vesta, hokejky. Správca štadióna trvá na tom, že dovnútra nevošiel niekto násilne. Podľa neho sa ku kľúčom od šatne mohol dostať niekto z hokejistov. Šatňu si otvoril a nepozorovane sa mu podarilo povynášať výstroje. Deň pred krádežou o 2 dní sa stratil kľúčik, ktorý si posúvajú chlapci medzi sebou. Hokejisti si tiež myslia, že kľúče od šatne mohol vytiahnuť niekto, kto prechádzal po chodbe a vôbec nebol z ich týmu. Stále je ale možné, že kľúče a potom aj výstroj naozaj ukradol niekto, kto patrí do ich šatne. Niekto prišiel a zobral kľúčik. No hej, zveriť. Mohol to byť niekto z hostela. Ďalšie dopadol hokejista, ktorému zmizla úplne celý výstroj. Celková škoda je viac ako 2000 eur. Som dal vyrobiť úplnovú fabku, vymenili sme zámok, obidva kľúče. Poverný policajt začal v danej veci trestné stíhanie pre prečin krádeže. Nitrianski dorastenci dúfajú, že táto nepríjemnosť neublíži ich týmu, pretože onedlho im naplno začína nová sezóna. Pre televíziu Joj, Marcel Lian.